Čaute, zdravím vás pri sledovaní nového vlogu. Nachádzame sa v Saigone, tu som mňou Radim, ktorý tu žije 12 rokov. Čau. A dneska nám bude ukazovať už počas dňa tento Saigon. Čo máš dneska pre nás prichystané? Tak teď jsme v sedmičce, distrikt číslo 7, jsme v části Fumihung a tady tohle je jakoby víceméně taková korejská čtvrť, kde žije velká komunita Korejců. Oni si tady budou všechno pro sebe, budou si tady svoje restaurace, obchody, wellness centra, cokoliv, všechno. Čo je toto tu pred nami? Tady nějaký garden coffee a karaoke. To je karaoke tiež, hej? Vedle vidíš luxury gym. No, toto ináč vyzerá tak menej vietnamsky, či je to nejaká nová štvrť však? Je to nová čtvrť, je to tak jako, zhruba se to tady začalo budovat možná před 15 lety, co já vím. A jo, žijou tady většinou Korejci a taky Evropani. Tu máme odparkovaný skúter, čiže my si dáme nejakú okružnú jazdu však. Uděláme si, jasně. Čiže toto je taká korejská obytná štvrť, chceš povedať? Alebo tu máme ináč ďalšie karaoke, pozerajte. Ježiš, tu niekomu trčia nohy za mňou, pozor. Ja skoro som buchol do nich omylom rukou. Pozerajte, tuto. Oni si idú veľmi to karaoke TV. A asi najviac vysvietené takéto budovy v noci, čo vidíte, tak to sú väčšinou tieto karaoke veci. Aj Číňania tu ľúbia, aj Korejci. Japonci neviem, či je to pre nich. Tuto ešte okolo tých nôh ide nejaký ujo na vozíku. Starší Korejec. Takže nasadáme na skúter a ideme. Bude možno trochu fúkať, dúfam, že ne. Takže okružná jazda tuto po, čo to je, distrikt 7 začína. Jo, Fumihung. Samé masáže, hotely, restaurace. Ako ďaleko sme od centra teraz? Já bych, na kilometry to není moc, ale jako když bys chtěl jet, tak třeba 15-20 minut na motorce. A já nevím, tady se totiž nepočítá nic moc na kilometry. Pozrám, že sú tu aj francúzske budovy. Tady jsou hezké hotely. To sú hodinové hotely tiež, či? Ani ne. Či obyčajné? Obyčejné. Tady vidíš všechno korejsky popsané. Tu už sú novostavby. Čiže francúzske také historickejšie budovy. Už To jsou spíš také kopie, jako jo, dostavěné. doplňajú nové budovy, no. Sú tu inak všetky značky, pozerám, Starbucks tu je, videl som tu niekde aj Burger King, Domino Pizza, McDonaldy samozrejme. A pak je jejich značky, jo, ten Fuklong, tam byl Highland Coffee, Katinat, to jsou zase už vietnamské značky. Každý si tu niečo svoje donese. Korejci si tu nosia svoje barbecue, Korean barbecue, argentínske stejky sú tu. No. Tady je takový klid, tady nikdy nejsou zácpy na cestách. Mne sa páči, ak majú pri tých cestách tie stromy, to tu dosť oživuje, no. Večer všechno osvětlené. Je považovaný Vietnam stále za rozvojovú krajinu, či... Všichni si stále myslí, že tady lidi žijou v bambusových chýších, no. Ale je to o informacích, jo. Ti lidi, co necestujou nebo neví, tak nemají ty informace. Já, co jsem zjistil z těch komentů, protože si je čtu, z těch předešlých videí, tak myslím, že i spousta lidí nepochopí, i když je tady komunistická země, tak ano, je tady vláda komunistická, ale ta ideologie je tady úplně jiná, tady je tržní ekonomika. Takže privátní sektor se tady rozvíjí strašně rychle. Jo, a tady je taková hlavní třída. Večer to tady je všechno krásně osvětlené taky.
Erna, to má cizinec, myslím, že nějaký Australan. Občas tam chodím na jídlo. Aj tu historické niečo. Ale to tuším opravujú. Historická francúzska budova. To je taká kľudnejšia štvrť, nie sú to ani zápky, pozerám. Je to hezké na bydlení tady. Toto už je také pre majetnejších či priemernú vrstvu? Asi bych řekl, že je to trošku pro majetnější lidi tady, no. Alebo aj strednú vrstvu, že? Toto vyzerá tak strednovrstvové. Střední vrstva tady může žít, určitě. Je tu niekde vyslovene aj taká, že najluxusnejšia štvrť? Řekl bych, že jo, my jsme kousek od ní. Hej? Můžeme se tam zajet podívat. Tam se ani nedostaneme, tam budou nějaké zábrany, sekuritáci a tak, ale kolem můžeme jet určitě. Fakt? A prečo sa tam nemôžeme dostať? A myslím, že tam bydlí celebrity. Celebrity. Jo, vietnamské celebrity, jo, jak říkám, herečky, modelky, herci a takový lidi. Musíš ukázať nejaký doklad, že tam žiješ, čo? Asi jo. Pri vstupe. Musíš mít nějakou kartu. Tak vlastně i do budovy, kde já bydlím, tak musíš mít kartu anebo Face ID ti otvírá dveře. Takže jako člověk se tam jen tak nedostane. Ale tady určitě po té levé straně, kde jsou ty vily, tak tam určitě budou bohatší lidi. Ono jako to jde vidět i na těch autech, co tady jezdí, jo? Tam máš Bavorák, tady Mercedes, tady další Mercedes. Popeyes. A. Tam je tuším pizza. Domino pizza. Dobre vidím. Pizza Company. Domino pizza Tady bude je taky tuším nějaký ďalej. chain, to je myslím nějaký čaj, to jsou nějaké čaje nebo něco. Poznáš dobre Prahu? Prahu ne? Ne? Ne. Čiže k jakej štvrti by si prirovnal túto štvrť v Prahe? Jo, mi to Pražáci, kteří tady byli za mnou, tak mi to říkali, ale nepamatuju si to. Aha. Nepamatuju si ten název. A to je Domino pizza. DHL tiež, to je tuším americká firma, ne? Donášková. Tady je výhoda, že když tady někdo bydlí, tak může se procházet, jo? Když to v těch jiných distriktech jsou ty uličky strašně malé. A to na druhej strane napravo je čo? To je tiež District 7 za tým... Jo, to je Ňabé, nová čtvrť taky. Aha. Medzinárodná škola Saigon South International. Koľko holubov? OK. No, vyzerá to tu veľmi čisto, udržiavane a na úrovni. Kľudne, bezpečné, čo? Koľko tu sú napríklad ceny, keby si chcel, ja neviem, 70 m2? Tady? No. Myslím, že by se dal sehnat za metr čtvereční kolem 4000 euro. 4000? Jo. Za metr čtvereční. Kdyby si chtěl koupit apartmán. Tady zrovna myslím, jo. Tak nějak Čiže koľko? 200 000 eur? To skoro jak v Bratislave. No. Respektíve jak v Bratislave. Čo je to za rieku tu? Tady jsou všechno takové ty odnože toho Mekongu. Odnože Mekongu, čo? Odnože Mekongu nebo Saigon River. Všechno, Vietnamci tomu vždycky říkají Saigon River. Bytové komplexy všelijaké. Vo vnútri podľa mňa niektoré z nich majú aj bazény, že? Oni sú takže dokola, ako napríklad tieto tu veže. A tam z druhej strany možno majú nejaké bazény. Vevnitř nebo jsou někde na střechách, záleží, no. Počkaj, a tu tá hladina je docela vysoko, nie? Trošku keď zdvihne sa, nestáva sa, že sa to vyleje? Čo? No teď je, myslím, trošku zvednutá. Že toto je ten moment, že kedy je vysoko, hej? OK.
Jo, jinak tam taky hezké bydlení, opravdu fakt je tady klid. Je tady čerstvější vzduch, třeba než v centru, je tady trošku chladněji. My to celé takhle objíždíme, ale uvnitř jsou uličky, tam jsou samé vily. Toto je čo pred nami tuto? Hele, jedem doprava. Crystal Palace. Tam si byl na té svatbě, jak jsem ti psal. Počkej, jedem doprava. Doprava? Jo. Těm celebritám pojedem. No. Toto už sú asi trošku bohatší, či? Ano, tady je... Je stále stredná vrstva, ale všetko je tu také čisté. Udržiavané. Aj tu palmy. Občas mám niekedy pocit, že ideme niekde... Takto ináč, to je taký image Beverly Hills. Tam, keď som jazdil tam s tým Mustangom na kabriolete, tak taký podobný image to malo. Táto strana. Myslím, někdo si zdobí sám pro sebe vilu, jo, na ty Vánoce. To potom tady je taky nádherné. Tam dál, tam už se jako nedostanem. Ináč dnes je Mikuláša. Aha, tu už pokračujú, tá štvrť, kde sú celebrity a tak. Totálna kontrola. Koľko tu môže žiť ľudí v tejto časti? Vůbec nevím, vůbec nemám představu. No, pozrite, aký sú tu oplotení, aby im tam nevideli takýmto rastlinným plotom. Majú tam svoj kľud. Títo sú ešte na takom, dá sa povedať, že predmestí, ale aj toto sú poriadne domy. Aha, tu už sú tí v tej bohatej štvrti, no. To je fakt... A tu je vidieť, pozri, všetko jak udržiavané. Fakt toto je jak Beverly Hills, no. Ja si pamätám, že sama zeleň, každý si bohatý človek si tam zakrýval najmä tou zeleňou tú svoju vilu, aby mu nebolo nikde vidieť. Však hlavne celebrity a samozrejme aj biznismeni. Toto je tu čo, zase nejaký parčík. Fakt to tu vyzerá jak v Amerike. To jsou hezké domy, jo, krásné byly, opravdu, moderní. Tam vzadu je ešte taká stredná vrstva, alebo nejaký tieto paneláky, by som povedal. Ale trochu viac, čo by som tu pridal, je tie bazény. Som si všimol, že v tomto Saigone stále nie je nejak veľa bazénov. Čo? Tady Rolls Royce. Kde bol? Tady. To bol Rolls Royce, hej? Rolls Royce. Aha. Tak dneska by sme si mohli urobiť okružnú jazdu, že ukážeme si, kde býva stredná vrstva. Teraz pozeráme trošku, kde býva bohatá vrstva. Aj keď iba okrajovo, lebo tam donútra nás nepustia. Ukáž, ešte zajdeme trochu doprava? Či? A potom si možno ešte pozrieme, kde býva taká chudobná vrstva nejaká. To napríklad tam tie chatrče, čo chcú vystavať, to je tiež zaujímavé. Čo im tam chcú vybúrať. To som zvedavý. To bude možno aj dosť veľká téma v médiách čoskoro. Nie? Aha, jaký dom. No, samé ornamenty. Tuto opäť, tam už je blokáda. Tady musíš dát ID nebo občanku, když jedeš. Možná musíš být i nahlašený, já nevím, jak to funguje. A lieta tým dronom. Dronem, jo, to je dobrý nápad tam dát. To by mi nejak zostrelili, alebo nejakou rušičkou dali dole. Už by som ho nevidel. Mám tady doleva, nebo druhá doleva? No, nejakú uličku vyberme. Ešte. Tu už vidím tie obrovské vily. Niečo z nich vykúka ako. Jedna vila, druhá vila. Některé jsou paláce, dívej se na tohle, jo, to je úplně, to je nějaký palác tam. Čakaj, skúsim sa trošku vyzdvihnúť. No, tu som mal trochu zobrať ten dron, nevadí. Aj toto tu ako. No. Tu niekto si povedal, že tu postaví takú americkú štvrť trošku. V komunistickom Vietname, ne? A opäť. Koľko to má východov a vchodov? No jak vidím dost, že to byl třetí teď. Toto je čo? International University Education. No a tu sú aj, pozri, Mercedes. Jo, tady je taky nějaká škola.
všude ochranka, sekuritáci. Čo to je? Vietnam. Kanadská medzinárodná škola, aj Kanaďania tu majú svoju školu. Jo, a jako školné na měsíc v takové škole se počítá kolem $1000 měsíčně. Jo, to je normálně běžná cena a ještě možná bych řekl, že jako jsem na nějakém nižší úrovni. To je čo zase niečo iné. Maple Leaf Center. Toto je zase niečo kanadské. Ty vole, no. Kanadiania majú asi značnú vietnamskú menšinu. Pozri. To sú bytové komplexy. To sme na hlavnej ceste. Přejed na druhou stranu a pak se budeme vracet. Celé toto, pozri, kanadská medzinárodný školský systém, či čo? Jo, mezinárodní škola. Jo, a i školy, a i základní školy se tady platí, není tady nic zdarma, vůbec nic. Platí se školky, základní škola. I když jdete do té státní základní školy, tak pořád nějaký poplatek tam je. Takže je tady úplně prostě kapitalismus, tvrdý kapitalismus. Platí se u lékaře, léky, nemocnice, operace, úplně všechno. Ale lidi se můžou pojistit, jo, jako když si platíš pojistku, tak samozřejmě zaplatí pojistka. To je opäť, čo je toto? Škola nejaká? Kanada. No, to je vo Vietnam, čas Kanada. Jo, to celý komplex. Jak je to možné, že tu toľko? Možno to je jedna vec, kanadská nejaká škola, ale obrovské to je, človeče. Aj tu. Toto sú šialené vily, ako. Pozri na toto. To patrí podľa mňa jednému človeku. Tady, no. Pojedeme do toho, tam jedeme. Odbačame z tejto ulice. Wow. Takúto vilu máme možno podľa mňa 20 na Slovensku. Dobre, dám tam 100, ale to už fakt, že... Wow. Parky. No, to som nečakal toto od Vietnamu, popravde. To je úplne iné mesto ako Hanoj. Úplně někde jinde. A přesně taková čtvrť takového podobného stylu se buduje jakoby už druhá. Ta je v distriktu 2. Ta se jmenuje Diamond Island. Zdá sa mi, že nejaká podobná štvrť, alebo také niečo som videl aj v Hanoji, ale nebol som tam. Ale neviem, či to je až takéto. Ale celkovo toto, keby niekomu natočím a dal som mu, že tipni si a zakriem tie texty a toto, tak neviem, či povie Vietnam. Zakriem tých ľudí. Tu sa yoga robí v parku. Večer tady plno lidí běhá, chodí dookola. Aj tieto. Ono to všetko tak majestátne vyzerá. Masívne. Jak sa volá tento komplex? Nampuk. 7-Eleven samozrejme. Supermarket. OK. Tuto jazero, močiar, či čo to je. Elektromobily. Ďalšie yoga miesta. Koľko ich tu je tých yoga domčekov? Tady jak bydlíš, tak tady máš jakýkoliv servis, jo? Jakoukoliv službu tady najdeš, ať to je nějaké masáže, spa, restaurace, kavárny, obchůdky, na potraviny. Ty nemusíš jakoby jezdit do centra. Jo, ale toto je to, pozri. No, tak toto som vôbec nečakal, ako.
Ty nerozmýšľal, že sa tu presťahuješ, že tu budeš bývať v tejto štvrti? Jo, určitě. Já jsem jenom ve čtvrtce, protože teď tam potřebuju být, ale určitě do sedmičky. Já už jsem bydlel v sedmičce a budu se určitě vrátit. No v Čechách a na Slovensku ja si myslím, že nemáme vôbec takúto nejakú štvrť, čo? Asi ne. Tiež si myslím, že schválne si to potom, keď to bude sa to editovať, si to vygooglím tieto komplexy. Podľa mňa všetky tieto komplexy, alebo väčšina z nich má niekde v strede taký malý park a tam má bazény, kde sa môžete aj kúpať. Vlastne, čiže v podstate inak povedané vlastné kúpalisko. Toto je obchod alebo Preston Academy. No. Můžu třeba tady doleva. Páči sa mi tá architektúra, alebo napríklad keď som googlil, keď som bol v tom Makau alebo Hongkongu, tak tam sa mi to moc nepáčilo, aj keď tam mali nové stavby, nejak to nepôsobilo to nejak na mňa príjemne, ale... Mně se zdá, že tady ten komplex zrovna projektovali nějací Japonci a že to dokonce i stavěli. Aha. Ináč, japonské budovy, oni sú také škaredé, ale ja som prišiel na to, že prečo, lebo oni tam majú strašne veľa tých zemetrasení, vieš. Čiže tam sa musia viac s tým zemetrasením prispôsobať, ale tu vo Vietname asi tie zemetrasenia nemáte, čiže tu majú takú voľnejšiu ruku a môžu ísť viac do dizajnu, nie? Teda to je aspoň môj osobný názor, neviem, či to tak v skutočnosti je. Alebo však najväčšie zemetrasenie, čo ja som zažil, bolo v Tokiu, ako. Ja som si myslel, že niekto klepe frajerku vedľa mňa na izbe, ale potom som pochopil, že tá posteľ sa mi trase z iných príčin, a to preto, že bolo zemetrasenie. A půjdeme zpátky takhle a pak pojedeme zase po té hlavní zpátky. To je jakoby takové klasické sídliště, no. Ale je tady veškerá vybavenost, co lidi potřebují. Toto sú rodinné domy, alebo... Pozerám, že majú aj nejaké biznis dole. Rodinné domy, ale oni vždycky počítají s tím, že dole bude nějaký biznis. Tady jak máš taky postavený ten komplex, tak vlastně dole vidíš, jako je tady nějaká restaurace, je tady nějaké barbecue. Jo, může tady být zmrzlina, tady je zmrzlina, se prodává. Laundry. Tady je farmácie, nějaká klinika. Talianská reštaurácia, samozrejme. Pôjdeme o chvíľu niekde nájsť sa do reštiky. Skúsime vybrať nejakú imidžovú krásnu reštauráciu. Trochu sme sa posunuli. Toto je čo? To je nově dostavený komplex. No, nekončí to stále tá zeleň, tá kombinácia tej zelene. To fakt, tá zeleň mi pripomína také tie Beverly Hills, Los Angeles vibes, ale tie bohatšie štvrte. Lebo popravde Los Angeles mne príde ako jedno z najškarečších miest. Ja viem, že to na svete. Že to znie vtipne, ale tie bohaté štvrte, tie sú akože úplne top, hej? Že nádherné. Ale mimo nich tam mi príde otrasné to mesto, neviem, nepáči sa mi. Ale tie kopcové štvrte, ale to sú tie bohaté, hej? Tam vieš, ale tá väčšina ľudí, kde žije, čo ja viem. Ale to Beverly Hills, ja som bol rád, že som si to tam pobehal. Ono sa to volalo, tá štvrť, tuším, Bel Air. Neviem, či ti to niečo hovorí. To bol jeden z veľmi dávnych vlogov, vtedy som, neviem, či nemal 1000 odberateľov, 500 odberateľov. Čo som tam na Mustangu to točil. Jo. Ale potom, keď už ideš smerom, takže Santa Monica a Malibu a tak, to už je tam pekné, hej. No. OK. Obrovské to je, ja som čakal, že to bude pár domov. Ale už tu jazdíme, neviem, 15 minút a stále to pokračuje. A to jsme projeli fakt jenom jakoby ty velké nejhlavnější cesty asi, protože když jsme to měli celé projíždět, tak
to je opravdu obrovské. Baví ma na to sa pozerať, no. Toto je napríklad predo mňa prvá taká nudná budova, ale to je zrejme biznis budova nejaká, ne? Jo, komerční budova, jasně. Tam se staví nějaká stage, tam bude asi zřejmě nějaký koncert. No, tu sme teraz v nejakej biznis štvrti. Jo, to je business area. Aha, tu nejak veľa ľudí. Čo to tu, kamo, horelo niečo? Ukážu, urob tam otočku, no, bolo tam hasičské auto a bolo asi evakuovaný. Neviem, čo nás tam pustia. Vidíš, tam je hasičské auto A nebo možná a cvičenie, aj tu, pozri. Ale prečo tu je voda ako? No, Nehorelo? to oni jako něco udělali. Ja som tiež zažil cvičenie, ale nikdy som nevidel, už sa vracajú späť. Trošku tomu či? Čo je tam za tabulu? Čo je tu napísané? Tu už zákaz jazdu, hej, alebo čo? Vieš to prečítať? Asi ne. Nevím. Ukáž, jaké majú kostýmčeky. To jsou policajti, to nejsou... A ten Ja fireman myslím, je tí tam zamestnanci, ten no. žlutej. Aha. Nevidím nič, že by... Ne, to bylo jenom spíš jako trénink, aby lidi... Cvičení, jo, to dělají. To dělají i u mě v tom komplexu, co bydlím. Koľko je vlastne hodín, že ešte sú stále v robote? 3? Tak ale office time končí v 5, ve 4 v 5. Tady se pracuje podle firmy, ale některé začínají v 8. Potom oni třeba mají hodinu čas na oběd, ale končí ve 4 nebo v 5. A sobota je samozřejmě pracovní taky. Ale ta sobota může být v nějakých firmách třeba zkrácená jenom do 1 hodiny a tak. Dobre si to vymysleli tí bohatí, že tuto si dajú hneď biznis štvrte, hej. Kde tam vlastne tí riaditeľia riaditeľia divízií a firiem, majiteľia hneď kúsok vlastne bývajú v tejto biznis štvrte. Toto tiež vyzerá, pozri, aká veľká historická budova. Čo je toto ako? Tady je ale postavené taky jako nově, to není historická budova. Je. Dávajú si záležať stále, pokračujú v tom francúzskom, alebo aký to je štýl. Ale to byla jedna z prvních budov a už takhle se moc nestaví. Tady je jinak velké exhibition center. No. Hovorím, tí bohatí ľudia si tu dali všetko. Hop. Mladí Vietnamci občas. No a tu už vlastne končí tá štvrť, či ešte ďalej pokračuje? Můžeme jet, ještě tam můžeme jet. Päť, 4, 3, 2, 1. Koľko ľudí sa tu nazbieralo? Ale tu málo, tu není veľa ľudí, no. Pozrite, pred nami je grabista, to je niečo ako Uber, čiže taxikár. Aj toto je taxi auto, ak sa nemýlim, elektromobil. Hotely vám tu požičajú príľbu, čo je dobré. Mi požičali grabovú príľbu, tuším. Nemám tu niekde grab napísané na príľbe? Máš tam určitě. Čo to tu máme? Opäť ďalšie business centrum. To je jako shopping center. Zozadu shopping center, hej? A toto je... Toto sú rezidencie opäť, či? Tady budou rezidence. Zase dole jsou kavárny, restaurace. Asabu Sabo. To znie tiež tak japonsky trošku. Opäť Starbucks. El Gaucho, argentínsky steakhouse. Tam je Sanfulo, hongkongská restaurace, jestli máš hlad, tak to může mít. Dobře tam vaří. Hokkaido, Sashik, Sanfulo.
OK. Palmy. Počujte, palmy, to je tá prirodzená súčasť Saigonu, alebo to, väčšina tých paliem je tu akože nejak dovezená? Že to je podle podnebí, jo. Lebo pozerám, že tie stromy sú tu dosť často aj takéto, hej. Klinika Lajzrová. No, to pošle môj. Ona furt si chce vypaliť to akné. Alebo tie akné. Opäť zeleň. Čistota. Tam je potom most, který se dá projít jenom pěšky a tam jdeš, tam je velký park. Večer tady lidi chodí, zase běhají, chodí dookolo, sedí v restauracích. Coffee lounge. A to není nejak veľa, že barov, hej, alebo toto. Je, jsou bary, tam jsou bary, jasně. Restaurace, bary tady jsou. Jako ne úplně ty klasické bary, jo, co známe, nebo takhle, ale... No, čiže toto bol ten komplex. Pokračujeme ďalej. Čiže vyzerá na mohutné domy Chloe Galéria. Galéria z ničo nič, len tak. Wellness Spa. Anna Sanctuary Wellness Spa. Začal nám fúkať trošku. Čo je toto? Nejaký Mercedes. OK. Ja pozerám, že tá budova má trochu taký imič, jak Cezarov palác v Las Vegas. Paragon sa to volá. Si budem musieť vygoogliť, že čo to je. To vyzerá všelijako, aj ako hotel, aj ako... To byl jako shopping mall. Shopping mall, hej? A ten Paragon byla síť a jestli mám ty správné informace, tak to byla malajská firma a nějak to zkrachovalo nebo něco, úplně nevím. A teď komu to patří, nebo taky teď nevím. Kam teď? Pozerám, že tí Vietnamci majú radi Mercedes značku. Dosť veľa Mercedesov. Dneska je Mikuláša, tak pozrieme aspoň nejaké majú ozdoby. Čo? Mikulášské. Aj keď Mikuláš je vlastne, podľa mňa to není, že celosvetové, to je iba pre nás. Už jsou výzdoby na Vánoce. Porovnajme tie vietnamské výzdoby vianočné a naše na Slovensku a v Čechách. A to čo je tam hore? OK. Môže byť, no. Kde ideme teraz? Pořád, tak jdeme do hongkongské restaurace si dát něco na jídlo. OK. Toto čo sú? Range Rover? Či nejaké čínske autá? Range Rover, že? Vidíš, tu by som si mohol kúpiť parfém nejaký. Od Gucciho trebárs. Ale musíme najít nějakou pěknou prodavačku, ne? Aha. Koľko rokov má tento shopping mall? Tiež nejaký nový? Může mít tak 10 určitě. 10? Jo. 10 i víc, 10, 12. Bulgári.
HM-ko. Prada, Valentino, Hermes, Yves Saint Laurent, Armani. Všetky značky sú tu. Platená reklama. Čo? No je to väčšie ako som čakal. Som myslel, že nejaké malé nevinné obchodné centrum a ďalšie, pozri. Všetci pozerajú po mne. Tak majú tú klientelu, predsa len bohatí ľudia tam. Tu asi možno aj celebrity chodia tie miestne, že? Vietnamské celebrity, ale ja nespoznám, vieš, u mňa môže prísť vietnamský Jackie Chan a ja neviem, kto to je. No? Já taky ne, já neznám žádné. Nepozeráš telku? Ne, vůbec. Obrovský vianočný stromček. To ještě není dodělané. Čo? Ještě to není dodělané úplně. Mango. Tieto značky sú po celom svete rovnaké, mám pocit. Či je to Dubaj, či je to Makao, Čína, Vietnam, New York, Londýn, Európa. Všade to isté. Hokkaido? Tu si chcel ísť? Jsme ven Sanfulo. Hokkaido je sushi. Chceš jít na sushi? Ne. Ja sushi moc nemusím. Tak a ideme do hongkongskej reštaurácii. Jedný som už bol v Hongkongu. Tam mi to objednala tá Hongkongčanka a ja neviem, čo to bolo. No? Two person. Nikto to nie. Kde si sadneme? Tu? Tak pozreli sme si štvrť, kde žije stredná vrstva aj bohatá vrstva. Teraz ideme tak narýchlo ešte pozrieť takú chudobnejšiu vrstvu. A už začína premávka, čo? Najväčšia premávka si povedal, že začína kedy? O 4:00 po obede? Po 4:00 do 7:00, no. Což už začíná. Toto je nejaký hlavný ťah, že toľko kamionov tu je, čo? Jo, tam je překladiště, víš? Aha. Tento tu zrovna dobre nezaparkoval. Držíme smerom k centru trošku. A ľudia idú z roboty. Pozerajte na tie davy. Už tu začínajú byť tie davy. Tu vlastne iba začína špička. Ja neviem, či som mal ešte na zábere vôbec tú najväčšiu špičku, ale ty sa jej chceš vyhýbať jak čert krížu. No, můžeš ji natočit, protože stejně už jako v ní budem, jo. Ale to dáme. Si hovoril, že ty medzi 4. a 7. ty väčšinou nechodíš vôbec na cesty, že? Vůbec. Že ty radšej sadneš doma alebo do kavárny. A tak záleží, já se zase jako dostanu, jo, protože bydlím jenom přes řeku z 1 do 4, ale záleží, v jakém směru taky jedeš. Deti chodia zo školy s rodičmi, ľudia z roboty. Kravaťáci tiež jazdia na skutroch. Nedávajú bazény. No a můžeš si tady vzat plavky. No si ich môžeš vyskúšať, no. A masakér pokračuje, alebo začína.
Ty vole, no. Aj za nami. Ukáž, čo je za nami. Ukáž mi to. Ukáž mi to. Začína sa to tam hromadiť. Pred nami. Ktoré je podľa teba pôjdeme cez najväčšiu križovatku vôbec, kde je najväčšia premávka? Úplně jedno kam. V tuto dobu je to fakt jedno. To nejsme v centru, to jedeme jako po takovém okruhu. Všetci, ak majú tie rúška. Rúška, alebo potom títo starší tuto roboši nejaký pokurujú. Cigarety. Koľko ti trvalo, kým si zvykol na šoferovanie v takýchto premávkách? Tak a to celkem je hned, protože jedeš pomalu, jo. Ale no, musíš mít trpělivost, no. Aha. Tuto typci hrajú, čo to tam je, squash alebo Pikabol. pikabol. Tuto, kde už samé vyparí z motoriek a oni ledva lápu po dychu, tak tu hrajú pikabol za týmto modrým plotom. Jak je to inak s tými tajfunami? No, letos bylo, tuším, 15 tajfunů. Čo to? Letos bylo, tuším, 15 tajfunů. To je veľa či málo? No, normálně, co si pamatuju, tak jsou většinou 3-4 za rok, nebo za sezónu. Aha, boli už nejaký rok, že toľko tajfunov? Nepamatuju si. Zmena počasia, čo? Nejaká podozrivá. Asi jo, protože vlastně od konce září do začátku prosince je pořád jakoby takové počasí, to znamená pod mrakem, trochu deštivo a myslím si, že by mělo být víc slunečno v tuto dobu určitě. Pak 15 tajfunů je určitě extrémní číslo. Byly tady nějaké velké zátopy, povodně, tuším, že byly větší než co byly v roce 64. Od roku 64 jakoby největší. To mi zase tieto budovy naľavo trochu pripomínajú San Francisco. Jo, a ta čtvrť je celá takhle vystavená. Tam vpravo, tam za náma, přesně takhle nějak vystavená. Úplně to taky není chudá čtvrť, protože se blížíme k centru, takže celkem tady ty domy jsou dost drahé. Jo, a vidíš, tam se pojáš do uličky. Na záver vlogu ešte skočíme barberovi asi. Ja sa pôjdem upraviť trošku. Ideme teraz cez most, či ako? Ještě jedeme nějak, tam ta distrikt čtverka. A tu oproti tuším, no, to by sa hodil dron tam. A tu reprak sa rozpráva na smeťach, alebo to je jeho reprak. Kámo, tam na smeť, v nejakých smeťach bol reprak a z neho nejaký ponuka predajú. Aha, tak to sú také, čo sú to, tie najchudobnejšie, nejaké chatrče. A co si hovoril, že ich chcú odtiaľ vysťahovať? Jo, něco jsem četl nebo zaslech, že chcou hodně, nějakých 15 000 rodin chcou vystěhovat, chcou to celé zrušit. Nevím, jak to s nima řeší. Jo, protože třeba vidíš ten apartmán a pod tím jsou ty domky. No, tam je vidieť veľa tých domčekov chudobných na druhej strane. A tu tiež. Počas celej tej delty rieky, no. Aha. Pozerám, že niektoré sú betónové a niektoré sú iba také železné, no.
veľké. Začína tá premátka. Do protismeru, čo? Toto je jednosmerka, jak si tam veselo išla. Normálka, to je normálka tady. Všetci, jak sa ponáhľajú. O pol hodinu sa tady to nebude dať prejsť. Tu budú stáť, že? Ty bývaš tu niekde, že? V tej štvrti? Jo, tam v tom vysokém baráku. Ale okna mám jako do centra. Pozri tam dole. To sú masakre. Cítim, že už sme blízko. Však toto je Bujvín. Bujvín. OK. Tak dík teda, ja skočím ešte tomu barberovi a my sa vidíme snáď v ďalšom videu. Tak zatím, čauko. Čau. Čau, čau. Dej se. A tu sú ináč masáže, ale oni nemajú radi kamery. Bol som sa trochu upraviť a ostrihať a nafarbiť. Ja nemôžem tiež jediný, bohužiaľ. A pozerajte. Tu je ulica a páči sa mi, jak to je urobené. Tu miesto, kde som sa bol strihať. A som spokojný s prácou, bolo to trošku dlhšie, ale páči sa mi, jak je to tu spojené s barom. Ja som si aj popíjal drink počas toho, hej. Mám druhý a ja pokračujem do ulic. It's okay, thank you. Ja pokračujem do ulic, to je Bud Spencer, to? Ne, není, kubánska stena. My som spokojný, keď chcete, aby ste v Saigone a chcete si namalovať bradu a vlasy, tak to tu robia veľmi kvalitné. No a pokračujem do mesta, ale tu sa presúvame na Patreon, čiže už sa bude diať v meste, dajte si patreon.com na chyba. Teraz kade, píšem tady to. Tak sa mi ľúbi, jak v takýchto panelákoch majú kulové miesta. Úplne na najviac neočakávanejších miestach nájdete barbera aj s barom.
Prejdete takouto rozbitým starým storočným domom. Prejdete na ulicu, prejdete okolo psa. Hop. Prejdete okolo maliarského putíka. A prídete na cestu. Počkaj, teraz neviem, či som si zavolal taxík. Vedem, že sa to mal rozkliknúť, ale neviem, či som na to klikol, že už zavolal. No a ste na jednej z hlavných takých ulic. Pri radnici, tuším pri radnici.